A keď pôjdeš na budúce na rande s nejakou inou, nech ti ani nenapadne obliec si košeľu, ktorú máš odo mňa. Je ti to jasné? Sľubujem. Sľubuješ? Ty si mal povedať, že už nikdy nepôjdeš na rande s žiadnou inou. Mne sa asi sníva. Ja neverím vlastným očiam. Ty prosto jedno ukrajinské! Otec, prosím! Čo sa stalo? Moskáva mi dceru! Nikita, nie je túto! Čo si je? Nebereš všetkých za ráno? Chceš aj Mírku? Chceš aj celú moju rodinu? Aj Zorku? Chceš ju? Nechaj! Prečaj! Nikita, nemôže sa takto správať! Čo ti na to povie Petra? To ty si na vine! Ty si ho tak vychoval! Toto som ho neučil! Učil! To by stačilo! Všetci buďte ticho! My s Lidkou spolu chodíme. Ja som jej frajer a ona je moja frajerka. To je pravda, Lidka? Áno, je to pravda. Chodíme spolu už nejaký čas. A prečo si potom s Petrou? Čo si si urobil? Nič. Petra je dobrá dievča, ale ja ju nemilujem a ani mňa ona nemiluje. Tak. Hovorila som to? Hovorila som to. Ale prečo si potom vymýšľaš, že vám bolo spolu dobré, ha? Oj, musel som. Bal som sa ňaňka. No to on ma nutil, že by som bol s Petrou. Ženia? Do čoho si to nutil mojho Mikitu? Ale ja som sa len tu dozvedel o nich. Kde som sa to mal dozvedieť? Ľudia! Ale to je strašný omyl! Strašný omyl bol, že som sa za teba vydala.